S koronavírusom bojuje celý svet, na Slovensku až na nejaké výnimky sa každý snaží zodpovedne plniť prísne opatrenia štátu, nosí rúško či rukavice a v čo najväčšej miere sa zdržiava doma. Zlá situácia, v ktorej sme sa ocitli, pocity strachu a neistoty, ktoré mnohí zažívame, však na druhej strane ukázala aj tú druhú, oveľa pozitívnejšiu stránku. Slováci sa zmobilizovali v dobrovoľníckej činnosti. Kto môže, pomáha. Pomáha svojim najbližším, známym, susedom, ale aj úplne neznámym ľuďom. A v tomto smere sa máme čím píšiť aj v našom meste. Ja veľmi oceňujem Martinčanky a Martičanov z toho, že naozaj tie animozity, ktoré tu v našej spoločnosti určite nie sú neznáme, ustúpili do pozadia a že naši ľudia sú solidárni, že sa jeden druhého podporujú. A ja si myslím, že takou najväčšou, najlepšou odpoveďou na tie rôzne neduhy z minulosti je to, že mesto Martin má dneska k dispozícii viacej ako 30 dobrovoľníkov, ktorí bez nároku na nejaké odmeny na mzdu pomáhajú tým, ktorí tú pomoc potrebujú. Ja si myslím, že toto je veľmi dobré gesto a to svedčí o vysokej úrovni Slovákov a Martinčanov zvlášť. V súvislosti s koronavírusom sa často spomína práve tá najohrozenejšia skupina, teda naši seniori, a k týmto sa ani Martinská radnica neotočila chrbtom. Ja si myslím, že je našou povinnosťou pomáhať tej generácii, ktorá určite tú aktívnu činnosť má už za sebou. Mesto Martin robí strašne veľa preto, aby sme seniorom pomohli. Tým, ktorí si nevedia sami nakupovať, sme vyčlenili cez náš sociálny odbor jednak dopravu, ale aj pomocníkov, ktorí sú im ochotní a pripravení nakúpiť. Zatiaľ to nefunguje v nejakom masovom meradle, že by sme mohli hovoriť o tisíckach, ale je to v podstate v rozbehu a ja som veľmi rád, že v tomto nám pomáhajú aj skauti, že nám v tomto pomáhajú aj rôzne cirkevné spolky, cirkevné organizácie, že do tohto sa zapojili aj poslanci mestského zastupiteľstva. Výrazný posun vpred bol v našom meste zaznamenaný aj v súvislosti s rúškami. Pre ich akutný nedostatok v lekárniach si ich prakticky od začiatku začali šiť ľudia sami. Aj Martinská radnica využila služby niekoľkých šičiek a jednak s prostriedkou sociálnej komisie, ale aj z vlastných zdrojov primátora boli zakúpené stovky rúšok. Tie boli následne cez odbor sociálnych vecí odovzdávané seniorom. A tá najlepšia správa je, že v Martine sa vytvorila taká symbióza alebo spolupráca medzi podnikateľmi a vedením mesta Martina a Sučian a že sa tu vytvorila tzv. Platforma, ktorá sa dohodla, že podnikatelia prispejú na rúšky a tá dohoda je na 10 až 12 tisíc rúšiek pre martinských seniorov, takže postupne ich preberáme. Dnešnému dňu sme prebrali 800 rúšiek a verím, že každým dňom tie čísla budú narastať a že naozaj každá Martinčanka, každý Martinčan, ktorí budú potrebovať, budú mať rúška k dispozícii. My sme sa už, pán primátor, o tých rúškach rozprávali, ale predsa len včera alebo dnes ráno si mnohí určite prečítali informácie, ktoré prišli od Svetovej zdravotníckej organizácie, kde tamojší najvyšší predstavitelia hovoria, že tie rúška nemajú žiadny význam. To je určite medicínsky nezmysel. Keby rúšky nemali význam, tak dokonca ani lekári by neoperovali s rúškami. Je to možno, že pohľad z epidemiologického hľadiska, hodný diskusie, ale história a skúsenosti odborníkov medicíne toto určite vyvrátia. Samozrejme, my nemáme žiadnu štúdiu, ktorá by mala, ja neviem, milión ľudí s rúškami a milión ľudí bez rúšek, čiže bolo by treba nejaké izolované skupiny urobiť a ich sledovať, či to má efekt, či nemá. Ale ja si myslím, že toto nie je dobrá správa, ktorá vyšla. A ja verím, že väčšina ľudí zoberie s úsmevom, pretože tie rúšky treba. Už keď nič iného, tak chránim sa aspoň sám seba. V dôsledku zlej ekonomickej situácie pristúpili mnohí primátori miest či starostovia obcí v rámci solidarity k zníženiu svojich platov. Primátor Jan Danko k tomuto kroku nepristúpil, lebo svojho platu sa v prospech iných vzdáva prakticky od svojho zvolenia. O mne je známe, že už od začiatku nástupu do funkcie ja som nesúhlasil s nejakou výškou platu, o tom rozhodli poslanci, tak ako rozhodli, nechcel som sa s nimi v tom čase nejakým spôsobom sporiť, ale
veľkú väčšinu svojho platu za funkčné obdobie doteraz som rozdal na rôzne charitatívne účely, na vydávanie kníh a na podporu v podstate rôznych akcií, o ktorú ma požiadali ľudia. Teraz, keďže od môjho platu sa odvíjajú ďalšie mzdy pracovníkov, vedenia mesta, tak som sa rozhodol, že nebudem im čiahať na ich platy, keďže by som si znížil, tak aj im musia tie platy klesnúť. Ale som sa rozhodol, že celý plat venujem na tú činnosť, ktorá je teraz potrebná. To znamená, v časti som nakúpil rúšky a ten zvyšok môjho platu dám na nákup vitamínov pre seniorov. Momentálne sa robia zoznamy a predpokladám dneska, zajtra, ale najskôršie do konca týždňa tieto vitamíny a tento pozdrav od mňa pre seniorov budeme cez znova tie dobrovoľnícke organizácie Martinčankám a Martinčanom roznášať. Skôr je to taká podaná dobrá ruka, priateľská ruka tým, ktorí tú pomoc potrebujú. Je mi ľúto, že nemôžem dať všetkým 10, 12 tisícom nejaký balíček, aby som ich potešil, lebo zhruba toľko je tu seniorov po 60-ke v našom meste, ale ja verím, že poteším aspoň tých niekoľko stovák, ktorým toto v krátkom čase zašleme.